ako sa dá stráviť Silvester? Takto. Takto. Alebo aj takto. No väčšinou to dopadne asi takto. Všetko sú to super veci, ale keď nemáte niekoho, kto by to robil s vami, je to na hovno. Preto vám všetkým, ktorí klikli na toto videjko, prajem všetko dobré do nového roku bez stresu a hlavne s láskou. Dajte si 100 000 predsavzatí a budete radi, že vyšlo aspoň jedno. Ja chcem akorát tak 100 000 subscriberov. Majte sa a užívajte 2016. Čau čau.